pozvanie. A tá prezentácia bude trošku viac o tom, ako sa dá veľmi efektívne brániť a hlavne, ako to vidia ľudia, ktorí majú na starosti obranu vašich systémov v prípade, že ju máte veľmi dobre nastavenú. A veľmi v krátkosti, nebolo to úplne tak, budem tiež manuálny. Dobre. Veľmi v krátkosti o našom pozadí, prípadne aby sme vedeli nastaviť tie otázky, tak naša spoločnosť sú tí, ktorí sa väčšinou snažia brániť pred spoločnosťami ako Citadelo. To znamená, že my sme tí obranní. Prevádzkujeme Security Operations Center. Prevádzkujeme teda expertné služby a konzultácie na to, aby boli naši klienti v súlade so štandardami. Robíme o nich implementácie, dizajnov a máme tréningové prostredie, kde sa vlastne dostávajú do nejakých živých simulácií a security administratori našich klientov a máme potom ešte aj nejaký náš vlastný výskum. No a tak. Ako vlastne vyzerá taký ransomware? Nebudem sa pýtať, či niekto už mal tú česť, možno sa k tomu dostaneme, ale veľmi v krátkosti ransomware je v podstate vírus, aké sa pohybujú po internete už 15-20 rokov, možno aj viacej. S tým rozdielom, že využíva iný buzzword, o ktorom bude hovoriť Tomáš po mne, a to sú kryptomeny. Ransomware, vždycky tým útočníkom ide o to, že sa chcú dostať nejakým spôsobom k peniazom. Predtým tieto rôzne vírusy a malvery sa snažili zneužiť ten napadnutý počítač, snažili sa vyťahnuť nejaké bankové údaje. Ten počítač používali iba ako medzikrok, prípadne ako zaradili do nejakej DDoS siete a ten používali potom na ďalšie vydieranie. Kryptomeny toto dosť zjednodušili. To znamená, že ten vírus zašifruje vaše súbory a potom sa vám, keď skončí vlastne tento proces šifrovania, sa vám objaví takáto pekná obrazovka, kde vám oznámi, že už sa k tým súborom nedostanete, sú zašifrované. Snaží sa tam priniesť aj takúto informáciu, ktorá vám povie, že nemáte vlastne žiadnu šancu, lebo je to military grade šifrovanie a jediná vaša možnosť, ako sa dostať naspäť k svojim súborom, je zaplatiť, to je ten vlastne ten ransom, to výpalné. Ešte čo je, ďalšia z tých ransomwareov je doslova, že desiatky, ak nie stovky, sú tam rôzne rodiny. Tie lepšie samozrejme fungujú, už tam je za tým aj tá psychológia, aby toho človeka donútili naozaj zaplatiť. To znamená, že máte zľavu, ak zaplatíte do prvých 24 hodín, bude to stať iba $250. Ak zaplatíte neskôr ako tých 24 hodín, do tých 48 hodín, tak už to bude stať $500. A snaží sa vyvolať ešte aj tú časovú tieseň, aby to človek riešil hneď, pretože povie, že ak nezaplatíte do 48 hodín, už nemusíte platiť, pretože tieto vaše dokumenty prídete, budú zmazané. No a čo sa dá vtedy robiť, alebo respektíve čo robia ľudia, ktorí boli napadnutí, tak sú tam také základné, tak samozrejme najlepšie je nebyť napadnutý, o tom budeme hovoriť v druhej polke. Ale väčšina ľudí teda rieši tú druhú možnosť, a to je, že nezaplatí, pretože najviac bolo napadnutých užívateľov, ktorí bolo im veľa dať tých $250, by som povedal, že to je ešte taký lacnejší ransomware, tá suma sa pohybuje niekde okolo 600 eur väčšinou, tak oželujú tie dokumenty, nezaplatia, prídu o tie dáta. A druhá vec je, že si spravia nejaký výskum a ten ransomware tiež samotný, on funguje na nejakej reputácii. Nie všetky boli spravené dobre, ako som spomínal, ich niekoľko desiatok. To znamená, že na niektoré sa dalo nájsť nejaký, že napríklad používali iba jeden dešifrovací kľúč. Takže ak človek chvíľku pogooglil, bol to nejaký slabší, tak ho vložil, má to odšifrované, prípadne sa dalo spraviť nejakým iným programom. Ďalšia skupina, ktorá bola už menšia, tak to boli tí, ktorí sa rozhodli zaplatiť. Väčšina týchto ransomwareov, aj keď sú o tom diskusie, tak fungujú normálne, že keď ten človek zaplatí, tak mu to naozaj odšifruje tie súbory, pretože oni tiež fungujú ako na reputácii. V prípade, že by to nefungovalo, že to naozaj len zašifruje alebo vyhodí len tú obrazovku, tak samozrejme ľudia by veľmi ľahko na to prišli, že nemá zmysel ani platiť a rovno by teda zahodili tie súbory a počítač by ho zmazali. No a posledné riešenie je použiť zálohu v prípade, že ľudia alebo skôr firmy mali k dispozícii zálohu, tak samozrejme to zmazali a restorili tú zálohu a mohli fungovať ďalej. Koho sa to všetkého týka? Veľmi dobrý príklad je spoločnosť Maersk. Určite ho poznáte, to je jeden z najväčších, asi najväčší prepravca, kontajnerový prepravca. Jeho sa tento problém týkal v roku 2017.
Tiež bola napadnutá vlastne aj SCADA sieť, ale celkový infraštruktúra. Napadnutých bolo doslova, že niekoľko, akože stovky počítačov. Tamto išlo doslova, myslím, že okolo 1500-2000 počítačov, niečo cez viac ako 300 serverov. A celkovo to ochromilo ich fungovanie na približne asi 10 dní im trvalo, kým vlastne restorili ten servis. S tým, že to IT už bolo teda u nich na nejakej úrovni a vedeli restorili tie zálohy, ale samozrejme trvalo to tých 10 dní. Celková tá škoda je odhadovaná na 200 miliónov eur, čo keď si predstavíme, je asi tak 20% zo slovenského štátneho IT, takže dosť veľká suma. A tým vlastne dospeli aj, že do bezpečnosti bolo potom o dosť masívnejšie investované. No a z takej našej praxe, tak tento problém sa nevyhol ani Slovensku s tým, že aspoň z tej našej praxe ten pík bol okolo začiatku roka 2017, keď sa nám začalo ozývať viacej klientov s tým, že teda boli zasnutí ransomwareom. Sami sme niekedy boli prekvapení tými následkami pre tú firmu, priznám sa, pretože niekedy to boli firmy, kde by sme aj my sami povedali, že nie sú až tak závislí od toho IT a predsa to dosť obmedzilo to ich podnikanie. Väčšinou to boli firmy, ktoré už chceli nejakú forenznú analýzu, chceli vedieť, že ako sa to mohlo stať a hlavne, či majú ešte nejaké zraniteľnosti, aby sa im nemohol tento útok opakovať. No a samozrejme, že tým pádom trpeli následkami, ktoré boli spôsobené hlavne teda tou ochromenou prevádzkou a aj nejakými finančnými nákladmi, ktoré boli, museli byť minuté na to, aby sa znovu obnovilo vlastne to ich podnikanie. No a ako by malo vyzerať taká ochrana? Alebo ako to vidí tým, v prípade, že máte k dispozícii ten SOC, o ktorom si povieme niečo viacej neskôr, tak v prvom rade treba mať celý perimeter pod kontrolou, to znamená vedieť absolútne o každej časti tej siete a o tých súčasti tých sietí, čo sa v nej deje. Potom treba mať nejaký SIEM, ktorý vyhodnocuje tieto dáta, ktoré sa jedná o veľký objem týchto dát. Bežne taká už stredný podnik vyprodukuje okolo 100 MB logov za hodinu. To znamená, že je nereálne, aby to niekto prehliadal. Robí to presne za vás tento SIEM, to je Security Incident Event Management. A na konci je to ten SOC, to znamená, že to sú tí ľudia, ktorí u vás majú na starosti túto obranu a riešia iba túto bezpečnosť. No a čo to znamená teda perimeter pod kontrolou? To znamená, ako som spomínal, mať kontrolu všade. Začína to tým, sa tomu aj defense in depth, to znamená, že nejaká štruktúrna bezpečnosť, kde až vlastne v strede, keď sa predstavím ako takú cibulu, sú tie dáta. Na začiatku sú ľudia, to znamená, že tých nejaké endpointy, nejakým procesom nepoviem už nejakým prevekám podobne, že aj kto na tom pracuje, ale aby sa vedelo, že čo sa deje na tom počítači, či je v súlade s politikami, možno tam by už aj pridané veci podľa toho, čím konkrétne sa zaoberá ten podnik, to znamená nejaká ochrana údajov, nejaké DLP, s akými údajmi pracuje, či tam beží ten antivírus korektne. Potom je sieť, opäť treba mať pod kontrolou každý segment tej siete, nie že to teda končí iba v nejakom gateway a potom sa už nevie, čo sa deje vo vnútri, pretože už nemá viditeľnosť, ako sa napríklad šíri takáto nejaká pliaga. A potom sú aplikácie, na ktorých sa funguje. Tam je tá obrana rôzna, či sú to nejaké WAFka, alebo ako sú nastavené tie aplikácie, lebo tých možností je tam samozrejme, čo aplikácia, to iné nastavenie. Platforma sú už tie servere. Opäť, aby sa vedelo, alebo aby sa niekde zbierali tie logy z nich, čo sa na tom konkrétnom serveri deje, prípadne nejaké podporní agenti, ktorí pozerajú, či ten hardening funguje, či sa tam niekto nenahlasuje, nemení konfigurácie, vlastne až tam v strede sú tie dáta. Ten defense in depth, to aj znamená, že je to taká, alebo štruktúrna bezpečnosť, je to koncept, ktorý znamená, že ak príde ten útočník, tak bude musieť prejsť vlastne všetkými týmito úrovňami bezpečnosti. My síce vieme, že vie prekonať každú jednu z týchto úrovní. Nežijeme v tom, respektíve bolo by to dožitie v klame, ak by sme si povedali, že nám stačí nejaká úroveň a vieme, že tá je neprekonateľná. Ale to, čo dáva tým ľuďom tomu soku, vlastne tie možnosti spozorovať tieto útoky, je, že ich to spomalí a dáva im to viac možností ho vlastne niekde vidieť, o čom si vlastne povieme, ako to vieme použiť pri obrane proti ransomwareu. V podstate proti všetkým, ale aj v tomto prípade proti ransomwareu.
Takže ak už máte nastavenú niekde túto obranu celého perimetra, alebo máte ho pod kontrolou, tak hlavne tam musí byť potom nejaká skupina ľudí alebo niekto, kto to má na starosti. Niekto sa musí aj na tie drahé zariadenia pozerať. Týmto to samozrejme nekončí, že sa kúpi nejaký veľmi drahý firewall, čo je síce fajn, je to potrebné, ale opäť on sa nemôže žiť svojim vlastným životom. Máme na to tiež aj dobré príklady. Taký najkrajší asi firma Target, to je americký predajca vlastne kancelárskych potrieb s veľmi veľkým obratom. A ten síce mal všetko toto, ale ten tým ľudí, ktorý sa staral o tú bezpečnosť v 2014. Ignoroval niekoľko alertov, že niekoľko ich bolo veľmi veľa, ignoroval niekoľko mesiacov vlastne alerty, ktoré tieto drahé zariadenia robili, a to skončilo tým, že bolo ukradnutých asi 40 miliónov unikátnych záznamov ku kreditným kartám a vlastne tá firma Target sa to dozvedela, až keď tie záznamy boli vonku. No. A to znamená, že tento tým musí byť aj veľmi dobre vytrénovaný a musí mať teda, on, to je tým, ktorý dohliada na tieto zariadenie, čo sa tam deje vo vnútri a kvalifikovane na ne dohliada. No a ako to potom prebieha, že tu niekde je tá infraštruktúra, ktorá je teda kompletne pod kontrolou, potom tam je niekde ten SIEM, ktorý vyhodnocuje automatizovane tie vlastne všetko to, čo sa deje v tom chránenom perimetri. A v prípade, že vyhodí von nejakú hlášku, nejaký alert alebo nejaké podozrenie na incident, tak vtedy sa zoberie ten sokový človečík a začne to vyšetrovať. Znamená, že musí mať vždy k dispozícii aj nejaké nástroje, aby vedel aj pozrieť, že či naozaj to nie je nejaký false pozitív, alebo či to naozaj validný útok. Takže si sadne, vyšetruje k tomu, aké to má vzťahy ten alert k iným veciam, že či naozaj sa to stalo, či sa otvorila tá trafika, či tam nie je len chyba v monitoringu. A v prípade, že to vyhodnotí, že áno, že môže tam byť teda nejaký útok ransomwareom, tak vtedy začne zháňať vlastne všetkých administratorov, ako ho potrebuje na to, aby to začali opravovať. No a ako prebieha taká infikácia tým ransomwareom, tak sú tam také tri kroky. V prvom rade sa snaží využiť nejakú zraniteľnosť. Tá zraniteľnosť nemusí byť priamo v nejakom systéme. Zraniteľnosť môže byť aj užívateľ. Snaží sa využiť, snaží sa potom využiť túto, nejak doručiť alebo využiť túto zraniteľnosť. To znamená, že infiltruje sa opäť cez sieť alebo phishingom alebo x ďalšími rôznymi cestami. A potom tá tretia fáza je ten útok. Pozrieme si, že ako to vyzerá vlastne z pohľadu týchto sokových ľudí, každá z týchto fáz. Tak v prvom rade tá základná obrana. Ak ten SOC funguje dobre, Security Operations Center, tak vyhodnocuje aj stav týchto zraniteľností v celej vašej sieti. To znamená, že mal by tam byť v dispozícii nejaký nástroj, nejaký vulnerability management alebo vulnerability scanner, a v prípade, že odhalí nejakú kritickú zraniteľnosť, veľmi dobre bola využívaná presne táto zraniteľnosť v SAMBE, opäť vyhodí alert, sokový človek by to mal analytik vyšetriť a potom naháďať administrátorov, že to musí byť opravené. Už toto by pomohlo vlastne pri väčšine prípadov ako prevencia pred infekciou, keďže to začína to, ako som hovoril, vždy nejakou zraniteľnosťou. V prípade, že sa jedná o nejaký iný typ útoku, ktorý priamo nie je vidno medzi viditeľnými zraniteľnosťami, pretože niekedy môže dojsť exploitácii viacerých zraniteľností, ktoré nemusia byť kritické, tak sa objaví nejaké netradičné chovanie v sieti. Takto konkrétne vyzerá teda ticket v sieti a zaznamenal, že niekto sa baví, niekto v sieti, v tom chránenom perimetre, nejaké IDS-ko zaznamenalo, že nejaký počítač sa bráni so serverom, ktorý je teda command and control, so serverom, ktorý ovláda tieto ransomwareové programy a má ho na zozname ako škodlivý server. Opäť začne vyšetrovanie, toto je vyšetrovanie vlastne flowov, nie je to tam vidno a vlastne tu je vidno, ktoré všetky servere sa vlastne komunikujú s akými s týmito škodlivými. Vlastne už tedy vedia, či majú izolovať, či majú túto sieť, aby sa nešírili ďalej tá infekcia. Vedia si pozrieť status vlastne tejto infekcie, či už bolo napadnutie, alebo je to len pokus. Ďalšia vec je ešte obrana pred tou samotnou infiltráciou, alebo už keď sa snaží komunikovať tento ransomware so svojím teda managementským serverom,
tak sú tam rôzne nástroje. Toto je konkrétne z Wellbonu. Je to slovenský produkt. Opäť zachytí, že dochádzajú teda requesty znútra siete na nejaký server, ktorý je opäť vyhodnotený ako nedôveryhodný, alebo je tam priamo napísané, tam je akurácia je 100%, to znamená, že potvrdené sa jedná o nejaký command and control server, z ktorého dochádza k šíreniu vlastne tohto ransomwareu. Sú tam potom ešte ďalšie v obrane tých štruktúr, tam viacej, máme obmedzený čas tých 15 minút. Také doplnkové, ktoré zase nie vždy sa používajú a nie je to vždy úplne efektívne, ale je to veľmi dobrá taká dodatočná kontrola. To sú Canary Files alebo Honeypoty. To znamená, že ten SOC má opäť pod kontrolou nejakú časť infraštruktúry, ktorá ale slúži iba na to, aby priťahovala presne, že je vedome zraniteľná, je vybratá zo všetkých týchto skénov, lebo akože aby tam zbytočne nesvietila, že je zraniteľná. A slúži presne preto, že ak je už útočník vo vnútri, tak aby ho pritiahla a vtedy vlastne spustiť rovnaký alert. A každý administrátor vie, že to sú honeypoty, nemá prečo do toho vlastne chodiť. Tým pádom opäť tam vzniká nejaké podozrenie a už môže začať vyšetrovať. Posledné, to už je, ako by vám tento SOC mal pomôcť pri, ak náhodou by zlyhali všetky tieto ochrany predtým, tak ako by vám pomôcť vlastne v oprave, tak samotný SOC by mal dohliadať aj na integritu a zdravie záloh. Všetky zálohovacie riešenia pravidelne teda informujú o tom, že či prebehla záloha korektne, a v prípade, že neprebehne korektne, tak opäť SOC ľudia to dostanú na vyšetrovanie a vedia to riešiť s administrátormi. A v prípade, ak dojde, ako bol napríklad problém tohto Majersku, už k tejto infekcii a šíreniu, tak jednoduché riešenie je celkom bezbolestne odpaliť to a nahodiť vlastne do záloh čo najbližšie pred tým, ako došlo k útoku. Tak záverom, snažil som sa dať teda všetky tie fázy, ako dochádza k tejto infekcii až po to zakryptovanie. SOC by mal vidieť všetky tieto fázy, to znamená, že tam veľmi veľa úrovní, že ak by náhodou niektoré zlyhali, kde by mohol vidieť, že dochádza k tejto infekcii. A v tomto prípade je prevencia určite lacnejšia ako následky. A to je všetko z mojej strany. Ďakujem.